Nachádzame sa vo Veľkých Úlanoch, v centre malej obce na juhozápadnom Slovensku. Dnes vám predstavíme zaujímavý dom pod Kalváriou. Ak architekt robí pre seba alebo pre svojich blízkych, je to asi to najťažšie zadanie. Ale na druhej strane môžu vzniknúť veľmi zaujímavé výsledky. Môže prejaviť svoju osobnosť a vlastné predstavy na kvalitné bývanie. Alebo napríklad aj svoj názor, ako by mal vyzerať nový dom na dedine. Pozemok je na významnom mieste, v blízkosti Kalvárie. Parcela má nepravidelný, zužujúci sa tvar. Jednou z najsympatickejších črt novej stavby je symbióza s okolitým prostredím, s existujúcou zástavbou a morfológiou terénu i okolitými prírodnými prvkami. Plot nie je bariérou, neoddeluje, skôr spája. Dom komunikuje s okolím a stáva sa súčasťou prostredia celej dediny. Bývať sa dá nielen vo vnútri, ale aj vonku. Praktická je bezbariérovosť, jedna úroveň a záhrada na dosah ruky. Pri vchode nás vítajú stromy. Strom nie je nepriateľom, je súčasťou architektúry. Architekti sa v návrhu snažili spojiť tradičné tvaroslovie šikmých striech s moderným tvaroslovím a plochou strechou. Strecha má rôzne sklony a rôzne uhly. Osobne to nemám až tak rád. Tuto má však svoj dôvod a vyplýva to z celkového priestorového konceptu. Stačí dom navštíviť a zistíme, že nič nie je náhodné. Ale naopak, všetko je dôsledne premyslené a má svoje vnútorné príčiny. Na mieste dnešného domu stála pôvodne stará drevená stodola. To, čo vidíme, vzniklo postupným pridávaním a odoberaním hmôt, vrátane hlavného vstupu do domu a aj jeho ochrany pred nepriazňou počasia. Konečná podoba a skladba hmôt je teda na jednej strane nová, na druhej strane nie je negáciou starého, ale vychádza z toho, čo tu bolo. Výsledný objem sa vošiel do kompaktnej hmoty, v podstate zhodnej so svojím predchodcom. Moderné a tradičné je v jednote. Dom je absolútne súčasný. Z histórie vychádza tým spôsobom, že používa funkčné princípy, ktoré sa osvedčili. Nie je to ako obvykle iba mechanické preberanie formálnych znakov starých vzorov. Je veľkým omylom myslieť si, že keď použijeme tvarové prvky aj z najlepších historických stavieb a spojíme ich dokopy, že výsledok bude dobrý. Práve naopak. Dôležitý je kontext a ten je vždy jedinečný. Miesto, vzťahy k okoliu, jedineční sú ľudia, pre ktorých je stavba určená a aj doba a podmienky, v ktorých stavba vzniká. Dobrá architektúra sa nedá klonovať. Tento dom bude dobrý iba tu a na tomto mieste. Brúsený betón na podlahe, biele omietky, drevo v naturálnej podobe, otvorenosť voči okoliu a rešpekt k starým stromom sú príznačné pre toto riešenie. Je to autorské dielo a osobná výpoveď charakterizujúca tvorcov a v tomto prípade aj používateľov. Kvalita v architektúre nemôže mať iba jednu podobu, akurát nekvalita je univerzálne zlá. Denná, kuchynská a obytná časť nie sú oddelené. Všetko je prepojené transparentne cez schodisko a oddelené iba symbolicky. Dom je jednopriestorový, veľký, všetci na seba vidia. Ale keď chce byť niekto sám, stačí zavrieť dvere a vytvorí si svet len pre seba. Schodisko je umiestnené na nie celkom tradičnom mieste, uprostred dispozície nad kuchynskou linkou. Má to jednu veľkú výhodu, šetrí to priestor. Špecifikom je, že to nespĺňa skoro žiadne normy. Ale toto si mohol dovoliť architekt iba vo svojom vlastnom dome. Zaujímavá je aj otvorená galéria spojená s hlavným obytným priestorom. V tomto prípade je však zábradlie vysoko funkčné. Výhodou autorsky zariadeného domu je, že niekto dopredu precítil všetky priestorové vzťahy. Že si vybral predmety a prvky, ktoré vytvárajú ucelený výsledok.
Neutrálne ladený, schopný vývoja a adaptácie na nové podmienky, lebo život je silný. Ani najlepší architekt nedokáže predvídať všetko. Všetky zmeny, ktoré si vyžiada budúcnosť. Dobrý návrh je však taký, ktorý dokáže reagovať na vývoj a zmeny, ktoré raz určite nastanú. Ak je stavebná podstata dobrá a neutrálna, tak dom bude vždy dobrý, aj v budúcnosti. Aj keď sa časom bude zariadenie meniť, budú prichádzať nové veci a odchádzať staré. Okolitý rámec to však vždy spojí a scelí. Budú sa meniť nálady a preferencie obyvateľov. A priestor, dom, to bude schopný absorbovať. Som presvedčený, že tento dom to dokáže. Dom je voči okoliu otvorený až holandským spôsobom. Transparentný smerom von aj dnu, neschováva sa. Keď chcem, rozprávam sa s okolím, keď chcem, tak sa viem zavrieť. Znepriehľadniť, oddeliť. Je to dom dedinský a zároveň dom moderný. Viaceré sympatické črty ako napríklad racionálnosť, rešpekt voči okoliu a otvorenosť by mohli byť podnetom na zamyslenie sa pre mnohých nádejných slovenských stavebníkov.